My nemáme s nikým žiadny spor, opakujem, toto je história, ktorá patrí všetkým Bratislavčanom, pretože korunovácia je bratislavská identita. Oslovili sme každého, každý mal možnosť sa zapojiť. Nám nevadí, keď niekto iný ešte organizuje akcie, je to iba dobre, pretože pripomína Bratislavčanom ich vlastnú dobrú históriu významnú. A mesto si robí vlastnú akciu Korunovačné dni, ktoré potrvajú celý týždeň, lebo to považujeme za primeranejšie významu tejto panovničky. Keď sa oni tam hovoria o nekalej súťaži, že ste ten koncept celkovo ukradli, teda že aj ten názov a ďalšie veci. K tomuto sa ja nebudem vyjadrovať, históriu nemôžete nikomu ukradnúť, tá patrí všetkým Bratislavčanom. A povedzme, aké náklady pôjdu na tú samotnú ceremóniu, na tie korunovačné slávnosti, aspoň nejaký odhad máte? Sú to samozrejme tisíc eur. Mesto podporovalo v predchádzajúcich rokoch práve tieto korunovačné slávnosti desiatkami tisíc eur a tá čiastka bude asi obdobná, ak nie väčšia, ale to budeme potom konkrétne vedieť, keď sa to skončí a urobí sa finálny účet. Nie je trošku možno mrhanie peniazmi, že oni takisto idú robiť svoje korunovačné slávnosti a vy vlastne budete platiť za niečo, čo už raz sa robiť bude? Ešte raz, toto je panovnička, ktorá význam presahuje aj strednú Európu a my si ju chceme uctiť skutočne dôstojným spôsobom, korunovačnými dňami. Nie jednou akciou, jedným pochodom cez mesto, ale celým týždňom sústredených akcií, ktoré sa aj budú venovať z rôznych podôb. Robí tak celá stredná Európa. Bratislava je hlavné mesto Slovenska, bolo to hlavné mesto Uhorska, korunovačné mesto a je na najvyššie potrebné, aby sme sa aj my pridali k tomuto a chceme si uctiť jednoducho dôstojnejšie a širšie, nielen jedným pochodom cez mesto.